Krásne počasie, účasť ako na zlatej prilbe a jazdy z celej Európy. Žarnovica v nedeľu privítala 18 jazdcov, ktorí si prišli odjazdiť semifinále majstrovstiev Európy v plochej dráhe. Pre Žarnovicu to bolo najväčšie plochodrážne podujatie v tomto roku. Prišli kvalitní pretekári, pre našich chlapcov to bola veľká škola. Myslím si, že získali ďalšie skúsenosti na svoj výkonnostný rast. Celková atmosféra, príprava, organizačná aj športová stránka. Vynikajúce podujatie. Myslím si, že to znesie kritériá európske a myslím si, že takéto podujatia tu budú každý rok. A ešte si myslím, že tí organizátori skutočne rastú rok od roka k lepším výkonom. Trenér nasadil aj našich dvoch mladých jazdcov, Paťa Buriho a Michala Tomku. Ako náhradníci, ktorí si ale nezajazdili, boli pripravení Jakub Válkovič a Anton Vanasek. Podľa očakávania by som povedal, že tam bol dobrý každý jeden bodík. Ako kto dnes videl tých jazdcov, tak videl vlastne tú európsku špičku. Takže naši podľa toho každý jeden bodík, ktorý získali, bol teda dobrý a ja si myslím, že ich posúva vpred. Aj keď chlapci podľa očakávania skončili na posledných priečkach tabuľky, predsa len nejaký ten bodík zozbierali. Paťo ich nazbieral 3 a Mišo 4. Aj keď to boli ostrieľanejší jazdci ako ja, tak som chcel mať čo najlepší výsledok a poraziť tých, čo sa dalo a myslím si, že mi to celkom aj vyšlo, ale určite to mohlo byť aj lepšie. Krásne preteky s minimum pádov a vyrovnanými výkonmi, o čom svedčia aj rovnaké získané body. A tak sa museli ešte pretekári stretnúť po dvojiciach až v troch rozjazdách o prvé, druhé, tretie, štvrté a piate, šieste miesto. Zhodne po 12 bodov získal Švéd Thomas Johnson spolu s Poliakom Přemyslavom Pavlickým, kde sa viac zadarilo Pavlickému a mohol vystúpiť na stupienok s číslom 3. A zhodne po 13 bodov nazbierali Dan Anders Thompson so Švédom Frederikom Lindgrenom a museli sa pobiť o prvé a druhé miesto ešte v jednej duelovej jazde. Tu sa viac zadarilo Lindgrenovi a Thompsonovi, zostala už len druhá priečka. Lindgren deň predtým v sobotu v Poľsku na Grand Prix skončil 5. Tu sa však postavil na stupienok najvyšší. Áno, včera v Poľsku to bolo väčšie podujatie, bolo tam 50 tisíc divákov, takže som si to tam užíval. Ale aj tu bola skvelá atmosféra a som rád, že som to napokon aj vyhral. Už nie je síce také veľké, ale nebude to o nič menej dramatické podujatie, ktoré čaká na fanúšikov už budúci mesiac, presne 26. júna, kedy Speedway klub organizuje opäť v Žarnovici medzinárodné majstrovstvá Slovenska spojené s memoriálom Ladislava Eliáša.